Varíš iba ty? Nemala ti náhodou pomáhať s večerou, kde? Netuším. Kde máš sestru? Ja viem iba toľko, že včera sa mami pýtala, či môže ísť na Jägermeister party. To si je dovolila ty, dobre vieš, že máme mať návštevu. Čo ja, neviem o ničom. Ne, to nerieš, jasne, že mi dovolí. A keď ne, tak mám plán B. Hajzel, šikmolky. Mami, môžem ísť na Jägermeister party? Môže, či môžem ísť? Áno, áno. Super, ďakujem. Idem pri ňu. Pustila ťa, áno? Jasne, že pustila. Prečo by ma nepustila, ne? Doriti.